Keby nemáš cholesterol, že teraz tvoj cholesterol z teba nejakým spôsobom zmizne, nemáš cholesterol a ideš si robiť niečo jesť, porežeš sa nejako trošku hlbšie, možno by to bolo na 2 steky, dostaneš infekciu a zomreš. To ti vravím. Keď chudneš bez sacharidov, že ideš dajme tomu na carnivore dietu, alebo animal base, alebo keto dietu, že minimálny alebo nulový počet sacharidov ty príjmaš, tvoj cholesterol sa rapidne zvýši masívnym spôsobom. Keby nemáš cholesterol, ty umreš. Keď chudneš s čím menej sacharidmi, tvoj cholesterol je obrovitánsky. Nemusíš chudnúť iba, ale keď máš bezsacharidovú alebo nízko sacharidovú stravu. Priebaní ľudia, ktorých je niekoľko, si kúpia vajce, rozbijú škrupinu, žltko zahodia do koša a jedávajú iba bielko. Vajce máš skonzumovať tak, ako je stvorené. Tak, ako je v prirodzenej forme. Aj žltko, aj bielko. Žiadne také, že keď zješ veľa žltok, tak budeš mať vysoký cholesterol. Poznám prípad jeden, kedy jeden človek mal masaker, ťažké, traviace ťažkosti a naozaj nemohol zjesť vajce. Ale to už bol prípad, že stravu, nutrície prijímal skrz injekcie. Nejako, neviem, či do brucha, či kde si pichal nejaké výživy a postupne jeho telo, ako sa mu zlepšovalo trávenie, ako sa liečil, ako sa adaptoval na zdravšie veci, tak začal jesť postupne. Najprv iba bielko, potom iba žltko a asi po 2 mesiacoch mohol 1 vajíčko za deň, 2 vajíčka, 3 vajíčka už je celkom dosť na to, aby si z toho urobil takú mini pražnicu. Čiže z 3 vajec už v podstate urobíš porciu. Poznám tento prípad, neviem ako sa tá choroba, zdravotný problém volal, ale on, čo nemohol vôbec konzumovať vajca, sa vybudoval, vyliečil a adaptoval natoľko, že po 2 mesiacoch mohol v pohode konzumovať 3 vajcia. Ďalej, čo je veľmi rozobrané, je vypražanie. Vypražané jedlá sú tie najzdravšie. Vypražané jedlá sú najzdravšie jedlá, aké máme v podstate k dispozícii v dnešnej dobe. Vypražané jedlá sú najzdravšie, aké v podstate naša doba ponúka. Tu je sakra veľký otáznik. Vypražané? Áno, ale záleží na čom ich vypražaš. Keď si zoberieš slnečnicový olej a hodíš si tam rezeň alebo sír na vypražanie, jasné, že to je nezdravé. Nesmieš vypražať na olejoch rastlinné oleje, pretože 4 hlavné ničiteľe zdravia sú rafinovaný cukor, rastlinné oleje, lepok a alkohol. Čiže rastlinný olej je jeden z nich. Vypražať. Na čom mám vypražať? Na čom chceš? Na čokoľvek inom ako rastlinné oleje. Máme k dispozícii živočíšne tuky. Máme k dispozícii maslo. Hociaké. Také. Ideálne travou krmené, travou končené. Máme ghee, či jak sa to číta. Ghee maslo. Ďalšie živočíšne tuky. Bravčovú masť, kačaciu masť, jahňaciu masť, hociakú masť. Kačacia masť stojí asi 90 centov. Bravčová masť 2 eurá. Vypražané jedlá sú tie najzdravšie jedlá. Ale záleží na čom ich vypražať. V dnešnej dobe, keď povieš na čokoľvek, že je niečo vypražané, ľudia si to automaticky spájajú s niečím, čo je vypražené na oleji. Pretože kde sa vypráža na rastlinnom oleji? Fast foody, reštaurácie rôzne, všeobecne po domácnostiach nejakých doma, bežná rodinka, mama, otec, 3 deti. Bežný obed v nedeľu na obed, vypražané rezne na slnečnicovom oleji. Do toho nejaké cestoviny alebo čo ako príloha.